justice burning bright. Gun in hand, his heart is torn. Vengeance born from love for all. Prvý Max Payne vyšiel v roku 2001. Priniesol mrazivú atmosféru New Yorku, skvelú akciu okorenenú bullet timeom a vážny príbeh o pomste prerozprávaný cez komiks. Na prvého Maxa sa čakalo 5 rokov a Remedy stal $4 milióny. Druhý diel tiež vytvorilo fínske štúdio Remedy a vyšiel o 2 roky neskôr, v roku 2003. Priniesol pokračovanie príbehu detektíva Maxa Payna, na ktoré všetci hráči čakali. Bullet time flows down the well. Every shot, every twirl. Enemies they start to fall. Night stands tall, me still. Autori mali na vývoj druhého Maxa Payna dvakrát väčší rozpočet. Od vydavateľa Take-Two dostali až $8 miliónov. Remedy si tak mohli dovoliť najať profesionálnych hercov a nemuseli sami vývojári stvárniť herné postavy. Postavu Maxa Payna v prvom diele stvárnil hlavný scenarista Remedy Sam Lake. V druhom diele už má úplne inú tvár. Tu mu požičal profesionálny herec Timothy Gibbs. To mi osobne vadilo, pretože som bol zvyknutý na Sama Lakea ako Maxa Payna s jeho výraznou tvárou. Hlas, ktorý mu dal James McCaffrey, mu v druhom diele našťastie ostal. Tento skvelý herec nás minulý rok v decembri opustil. Naposledy ste ho mohli počuť v Alan Wake 2, kde dal hlas postave Alexa Caseyho. Birthdays are like regrets. They just keep coming. Each one a new scar that slows you down and drags you closer to your grave. Happy birthday, Max Payne. Druhú hlavnú postavu Monu Sachs, za ktorú si môžete v hre zahrať, stvárnila Katie Tong a nadabovala ju Wendy Hobbs. Hra vyšla 13. októbra 2003 na Windows, v novembri na Xbox a v decembri aj na PlayStation 2. Po vydaní sa hra mohla tešiť z veľkého úspechu. Od kritiky dostávala samé vysoké čísla a ani hráči nešetrili chválou. Vychvaľovali temný príbeh a skvelú akciu, no ako zápor bol pre mnohých krátkosť hry. Aj keď bol druhý Max Payne v recenziách veľmi úspešný, bol slabý v predajoch. Na slabé predaje má Remedy smolu. Aj najnovší Alan Wake 2, aj keď je výborná hra, tak sa slabo predáva. Dohral som ju a môžem smelo dodať, že je to ich zatiaľ najlepšia hra, ktorá spojuje všetky ich hry dokopy. Čo sa týka ďalších dielov Maxa Payna, v roku 2012 vyšiel tretí diel, ktorý vytvoril už Rockstar. No a najnovšie Remedy pracujú na remakeu prvých dvoch hier, na čo sa osobne veľmi teším. Keď tieto hry vyjdú, plánujem na ne urobiť recenzie. Pri druhom diele autori využili rovnaký engine ako pri prvom, Max FX, no vylepšili ho. Engine dokáže zobraziť odrazy, lom svetla či ghosting. Poslednú spomenutú feature využili v častiach, kedy sa Maxovi snívajú nočné mory. Celý obraz je akoby rozostretý a rozmazaný. Veľakrát sa v hre môžete pozrieť do zrkadiel a vidíte aj svoj odraz. To niektoré nové hry nedokážu a prekvapilo ma, ako skvelo tu vyzerá dym a rôzne efekty pary. Je tu takisto oveľa viac polygónov a postavy majú širšiu škálu mimiky. Celkovo táto dvojka vyzerá v 4K skvelo aj dnes a spustíte ju v pohode bez problémov na nových systémoch. Len si musíte stiahnuť widescreen patch, aby hra nebola roztiahnutá do šírky. V dvojke autori využili aj fyzikálny engine Havok, vďaka ktorému je v hre skvelá fyzika. Autori ju demonštrujú a využívajú prakticky počas celej hry. Keď niekoho zastrelíte, jeho telo sa bude chovať ako handrová bábka. Je tu ragdollová fyzika. Tento engine sa dodnes používa aj v nových hrách. Využil ho napríklad Helldivers 2 či Elden Ring. Hudbu skomponoval Karci Hataka a Kimo Kajasto. Hataka hrával vo fínskej skupine Valtari. Hlavnú tému, v ktorej zaznie violončelo, nahral Perttu Kivilaakso, jeden z členov fínskej skupiny Apokalyptika. Záverečnú pieseň Late Goodbye nahrala zase fínska skupina Poets of the Fall. Slova napísal Sam Lake. Bullet Time bol v druhom diele tiež prekopaný. Neviem, či k lepšiemu, no je iný. Čím viac nepriateľov zabijete, tým viac sa spomalí čas a časť sa vám nabije. Vy sa pritom pohybujete normálnou rýchlosťou, takže pohyb vašej postavy nie je spomalený. Ak máte zapnutý bullet time a prebijete si zbraň, Max hodí otočku a zbraň máte nabitú. Je jedno, či sa jedná o brokovnicu, snajperku alebo pištol, zbraň sa prebije rovnako rýchlo. Je to efektné a cítite sa ako v Matrixe.
Postavenie nepriateľov je robené skôr na to, aby ste s Maxom mali neustále zapnutý bullet time, aby ste bežali, strieľali a nezastavili sa. Skoky do strán tu moc využívať nebudete, pretože na zemi sa vám vypne spomalenie času a ste zraniteľní. Môžete ale stále aj na zemi strieľať, čo sa v niektorých situáciách hodí. Zbrane sú rovnaké ako v predchádzajúcej hre, je tu 9 mm pištol, Uzina alebo Desert Eagle. Konečne môžete strieľať z dvoch dezertov súčasne, čo bolo pre nepriateľov smrtiace. MP5 a snajperka sa dá prepnúť na puškohľad, no z tohto prvého pohľadu sa mi hralo zle, preto som ich moc nepoužíval. Je tu M4, Kalašníkov a namiesto Pankora Jackhammera tu je Striker, čo je obdobná opakovacia brokovnica. Chýbal mi to akurát granátomet, no množstvo granátov, ktoré som mal po kapsách, mi to vynahradilo. Čo sa týka zbraní, tak vás žiadne prekvapenie nečaká, strieľalo sa mi ale z nich výborne, preto mi to nevadilo. Hra je znovu čisto lineárna, no časovo budete preskakovať z minulosti do súčasnosti a z nových levelov. Level design mi prišiel tentoraz slabší než v prvom diele. Nie sú tu až tak zaujímavé prostredia a veľa z nich sa opakuje. Celú hru budete v podstate bojovať len proti cleanerom a u koncu aj proti mafii a trochu lepším jednotkám s nepriestrelnou vestou. Nepoužívajú inú taktiku, skôr idú za vami a snažia sa vás cez mŕtvoly zabiť. Obťažnosť si môžete na začiatku vybrať len jednu, no tá je adaptívna. A ak nepriateľmi prechádzate ako nôž maslom, v ďalších leveloch bude obťažnosť vyššia. Ak budete veľa zomierať, tak sa ďalšie levely naopak zníži. Keď potom prejdete hru, otvorí sa ťažšia obťažnosť. Z ďalších modov tu je malá arena, v ktorej sa budú neustále spavnovať agenti. Musíte čo najdlhšie prežiť. Je tu celkom 5 levelov a najviac ma bavil hneď prvý, ktorý som rád opakovane hrával. Potom si môžete jednotlivé misie v kampani prejsť na čas. Už pri prvom diele som kritizoval krátkosť hry a to som ho prešiel za nejakých 9 hodín. Druhý diel je o polovicu kratší, dohral som ho za 5,5 hodiny a veľa lokácií sa recykluje. Opäť sa budete pohybovať po New Yorku, no nebude vám snežiť, ale pršať. Atmosféra je vďaka tomu riadne temná. Kampaň je rozdelená do 3 častí a každá má 6 až 8 kapitol. Celkovo tu je až 21 kapitol a každá väčšia časť sa začína krátkym prologom. Tieto prology sa mi páčili, pretože ste v nich nestrieľali, dozvedeli ste sa viac o svete, vypočuli si zaujímavé rozhovory a mali väčšiu interakciu s prostredím. Príbehovo je hra zasadená 2 roky po udalostiach prvého dielu. Max znovu pracuje ako detektív pre newyorskú políciu, no stále má nočné mory, ktoré ho prenasledujú. Počas hry sa budete pohybovať medzi ruskou a talianskou mafiou a skorumpovanými policajtmi, takže nebudete vedieť, komu veriť. Max na svojej ceste stretne novú nebezpečnú lásku, ktorá bude bolieť. Scenár znovu napísal Sam Lake a opísal ho ako temný love story film. Jeho hlavným cieľom bolo zachovať to, čo bolo na príbehu dobré a upraviť, čo dobre nebolo. Scenár pre druhý diel bol 3-krát dlhší než pre prvý diel, pritom hra je o polovicu kratšia. Znovu vás budú medzi misiami sprevádzať komiksové sekvencie. Pre autorov to bolo lacnejšie a zároveň efektívnejšie, než keby mali len hrané cutscény. Tie sa v hre tiež ukážu, no v menšej miere než komiksy. Max počas jazdy bude počuť hlasenie, že v nejakých skladoch bola počuť streľba. Náhodou je blízko a sklady patria jeho kamarátovi Vladimirovi Lemovi, preto do vysielačky povie, že sa tam ide pozrieť. Prvý level sa bude odohrávať teda v skladoch. Už tu stretnete chlapíkov v oblečení firmy čističov. Hneď prví dvaja vás napadnú a vytiahnu na vás zbrane. Na poschodí držia ako rukojemičku jednu ženu, ktorú sa pokúsite oslobodiť, ale neúspešne. Max potom prehodí. Ako všetky zlé veci v mojom živote, všetky začínajú smrťou ženy. Takýchto vnútorných myšlienok má Max v rukave ešte o mnoho viac a skvelo doplňajú ponurú atmosféru. Sam Lake ich napísal fakt parádne. V jednej časti skladu prvýkrát stretnete Monu Sachs, tá vyjde z výťahu a prekvapí čističov. Max sa to zaskočí, pretože ju považoval za mŕtvu. V jednotke ste ju mohli krátko vidieť len v komiksovej cutscéne. Po návrate na stanicu pôjdete navštíviť svojho starého kamaráta Vladimíra Lema, ruského mafiána, ktorý vám pomohol v prvom diele s jedným prípadom. Teraz sa ho chcete spýtať na útok na sklad, v ktorom vás prepadli čističi. Pôjdete do jeho renovovanej reštaurácie Vodka, kedysi to bol nočný klub Ragnarok. Budete počuť streľbu a Vladimíra ako vás volá, že ho napadla talianská mafia. Po úvodnej prestrelke stretnete Majka, kamoša Vladimíra. Ten pôjde s vami a pomôže vám s gangstrami. Veľakrát získate takúto pomoc.
Hneď v nasledujúcej misii, kedy vás napadnú vo vašom byte, vám pomôžu obyčajní civili, bezdomovec a prostitútka zoberú zbraň a spoločne pôjdete zabiť zo pár gangstrov. Tento level sa mi páčil, budete prechádzať z bytu do bytu, stretávať nebojacné babky, ktoré vám za ochranu dajú brokovnicu a skákať po rímsach nebezpečne vysoko nad zemou. Dostanete sa aj do opustenej budovy, kde sa nahrávala televízna show Address Unknown. Je tu veľa fungujúcich rekvizít a je to v podstate taká šialená psychiatrická nemocnica. Schováva sa tu Mona, ktorú stretnete v sprche. Neskôr sa do tejto budovy ešte niekoľkokrát vrátite. Keď tam budete druhýkrát, môžete strašiť čističov a hodiť na nich napríklad obriu ihlu. Tretíkrát tu prídete s Monou, no to bude veľmi krátka zastávka. Posledná misia prvej časti sa odohráva v luxusných apartmánoch. Tam si užijete veľa skvelých prestreliek. Počas krátkych chvíľok oddychu si môžete pozrieť v telke svoje obľúbené programy ako Lords and Ladies, Dick Justice, animáka Captain Baseball Bad Boy či Address Unknown. A ešte je tu jedno porno Max hit. Tak sa mala pôvodne volať celá hra. Scott Miller z 3D Realms prišiel s menom Max a Remedy pridalo hit. Zaregistrovali si značku za $20,000, no potom vymysleli lepší názov Pain, ktorý dali ako názov a zároveň ako meno postavy. Tieto relácie majú aj príbeh, ktorý sa vysiela počas celej hry, takže ho môžete sledovať. Na policajnej stanici budú stražníci sledovať telenovelu Lords and Ladies a budú naštvaní, ak sa im postavíte pred telku alebo im ju vypnete. V druhej časti budete začínať na policajnej stanici. Môžete si tu pokecať so stražníkmi alebo vypočuť rozhovor dvoch väzňov. Zaujímavá oblasť budú staré zničené polorozpadnuté byty. Je tu veľa výbušnín, do ktorých môžete strieľať a ničiť tak prostredie, alebo do nich nalákať nepriateľov a potom ich odpaliť. Nepriateľov tu je veľmi veľa, zo začiatku to budú len čističi, no na vyššom poschodí stretnete chlapíkov v čiernom oblečení, podobne ako Sam Fisher. Potom začne všade horieť a musíte utiecť z rozpadajúcej sa budovy. Následne si prvýkrát zahráte za Monu v čase, kedy Max prišiel do zničených bytov. Mona je agilnejšia a bude mať dragunov, brokovnicu a pištole. Tiež dokáže využívať bullet time a má zaujímavé pohyby do strany alebo dozadu, no tie som moc nevyužíval, pretože sa pri nich nedalo strieľať. S Monou budete likvidovať nepriateľov ako na bežiacom páse a okrem toho chrániť Maxa so snajperkou, keď bude prechádzať cez stavenisko. Tieto levely s Monou mi prišli horšie, no aspoň sa na ňu lepšie pozeralo. Snové halucinácie si užijete na začiatku tretej časti. Sú urobené lepšie a nemusíte blúdiť v bludisku a preskakovať tmavé časti ničoty. Potom sa nakrátko ocitnete v nemocnici bez zbrane, takže musíte rýchlo nejako nájsť. Skvelé je, že keď skočíte bullet timeom, ostatných ľudí to odhodí, čo môžete využívať. V ďalšej časti sa budete pohybovať po zničených opustených bytoch, kde spolu vedie vojnu ruská a talianská mafia. Vy sa neskôr môžete pridať k Talianom, akože ste posila a budete mať na krátky čas 3 spojencov. Pripomenuli mi skvelý seriál Sopranovci. Ak Taliani prežijú, neskôr stretnete ďalšieho, ktorý vás už spozná a prezradí vašu identitu. Ďalší level s Vinim je tiež zabavný. Je v obleku komiksovej postavičky kapitána Baseball Bad Boya, no nemôže sa vyzliecť, pretože má na sebe pripevnenú bombu. Vy ho musíte chrániť a eskortovať preč, dostanete sa aj do jeho bytu. Mám v ňom veľa plagátov, figúrok a dokonca aj celú posteľ podľa tejto postavy. Pri prechode na balkón sa ale zasekol, čo som vyriešil tak, že som otvoril dvere zvnútra a pretlačil ho cez ne. Inak tu je veľa dobrých prestreliek. Finálny level je dosť dlhý a nejdem prezrázať, proti komu budete bojovať, no bude vám pomáhať Mona. Škoda, že autori neurobili co-op mod. Tu alebo na stavisku by sa napríklad hodil. Záverečný boss je jednoduchý a nepredstavuje žiadnu výzvu. Bude vám hádzať dynamity a demolovať všetko naokolo. Tu sa ukáže sila skvelého engineu a pekná zničiteľnosť prostredia. Druhý Max Payne je parádna akčná jazda, v ktorej sa zastavíte až na konci hry. Nebude vám to ale stačiť, pretože hra je veľmi krátka a dohráte ju na posedenie. Budete sa ale baviť. Autori priniesli lepšiu grafiku, nový fyzikálny engine a pútavý temný love story príbeh. In our headlights, staring bleak, beer cans, deer's eyes, on the asphalt, underneath our crushed plans, and my lies